Ahojte všetci. Teraz tu mám takúto čokoládu, ktorá je pistáciová a s cukrovou vátou. Ja ju chcem ochutnať. Sice keď sme ju kúpili, tak sa trocha aj rozstavila, pretože je extrémne teplo a nedá sa otvoriť. Dá, ale neviem ani ako. Ja, moc dobre. Na obrázku vyzerá trocha inak, pretože na spodku je pistácia, na vrchu cukrová vata a to je na spodku cukrová vata. Ale dobre, to je jedno. Hlavne, že to je dobré. Lebo nemalo to... asi nie. Ale moc dobré. Kupuje sa v Kauflande. Stojí 5 eur. Trocha drahé, ale nevadí. Hlavne, že je to chutné. Chápem, ako sa v Kauflande mohla neroztopiť, ale dobre. Asi tam mám klimatizáciu. Je dobré.